Čaute, vítajte pri mojom ďalšom videu. Dnes vám ukážem trik, ktorý som nazval predpoveď. Takže, najskôr si na papier pripravím svoju predpoveď. Predpoveď je vlastne karta, ktorú predpovedám, že si vyberie dobrovoľník. Predpovedám túto kartu. Môžem to odložiť dobrovoľníkovi na oči. Teraz dobrovoľník si môže vytiahnuť z 3 kariet. Táto, ešte jednu. Táto. No a ostala nám srdcová desiatka. A moja predpoveď je,